Vlakem, Libereckým krajem. Magazín Vlakem Libereckým krajem vám možná dnes dá tip na dovolenou. Určitě se řada z vás vydá z Liberce právě, nebo z Libereckého kraje do Vysokých Tater. A pak už nesmí chybět návštěva a hlavně svezení historickou kométou. To je pro milovníky železnice a historie opravdu to nejlepší, co se může stát. Po 2 letech jsme se na místo vrátili. Ještě dřív, než dostane slovo Jan Sabaka, tak nás přivítal mým Michal Kaspřík. O 5 minút odchádza do sveta historická kométa. Poďme ľudia, poďme bratri, treba navštíviť naše Tatry. Hlavní slovo v našem povídání měl ale Jan Sabaka, reprezentující tatranské historické električky. My jsme tady naposledy s naším mikrofonem byli před 2 lety, co se za tu dobu změnilo. Samozřejmě to, že ta kométa o 2 roky zestárla. Zostarla, nič jej to neubralo na kráse, práve naopak. Nám sa podarilo dokončiť aj generálnu opravu druhej prevodovky, takže mašinka teraz jazdí už v plnej svojej sile a kráse. Od otvorenia letnej sezóny 1. júna bude teraz premávať až do konca letných prázdnin, každú sobotu a nedeľu. Jsme ve Velkém Slavkově, kde jsme zastavili, ale vyjíždí to samozřejmě z Popradu. Co je potřeba zařídit ještě předtým, než vlastně se kométa vydá na trať? Co je potřeba zkontrolovat, co je potřeba udělat? Tak keďže je to historické vozidlo, tak o to väčšiu pozornosť musíme dávať na nejaké skryté vady. Samozrejme prejsť predpísanou technickou prehliadkou aj technickou kontrolou vždy pred každou jazdou podľa nášho udržiavacieho poriadku. Skontrolujeme pojazd, elektrickú výzbroj a všetko, čo je nutné ku bezpečnej jazde. A takisto musí mašinka spĺňať všetky predpísané normy a predpisy, tak ako aj bežné vozidla v prevádzke. Jsme tady před jednou z dopravních kanceláří. Jak vůbec probíhá provoz na tatranské elektrické železnici, protože samozřejmě na řadě míst jsou výpravčí. Presne tak, trať prevádzkujú a udržávajú železnice Slovenskej republiky a máme tu niekoľko staníc, ktoré sú zároveň aj výhybňami, pretože je to trať jednokolajná, takže my sa s pravidelnými vlakmi, s električkami, ako sa tu v miestnom žargóne prezývajú, vyhýbame a križujeme práve vo výhybniach a aj teraz konkrétne čakáme na protidúci vlak, ktorý ide zo Starého Smokovca do Popradu, takže tu s ním križujeme, aby sme sa nezrazili na jednokolajnej trati. No ale tak mě napadá, ještě jsem snad nezažil, že by nějaké vlaky tady na tatranské elektrické železnici měly zpoždění. Jak je to možné, že to všechno jezdí na čas? Ale tak ono sa to samozrejme stáva, len naozaj na tatranské železnice ten grafikon plní takmer na 100%, takže jazdia vozidlá spoľahlivé, personál, či už výpravcovia alebo rušňovači sú zodpovední, takže naozaj to funguje ako hodinky. Jan Sabaka je mým hostem na tatranské železnici, povídáme si o historické kométě. No a možná se sluší po těch 2 letech připomenout vlastně tu historii tohoto krásného historického vozidla, které, jak jste mi prozradil, před 2 lety bylo dokonce určeno ke sešrotování. Áno, bolo to tak, vtedy bola doba, kedy sa všetko staré ničilo, likvidovalo, no ale ešte úplne predtým, niekoľko 10 ročí kométa bola vyrobená v roku 1913 v továrni Ganz Budapešť, vo vtedajšom veľkom Rakúsko-Uhorsku. Elektrickú výzbroj a motory do nej dodala firma Siemens. No a takto tá mašinka, ktorá bola konkrétne určená a postavená pre Vysoké Tatry, začala vo Vysokých Tatrách slúžiť. Bol to najskôr poštový vozeň, ktorým sa prepravovala pošta, neskôr ťahal nákladné vlaky, pretože vtedy ešte tatranské cesty neboli v takom stave, ako sú dnes, že železnica bola jedinou rýchlou a kvalitnou spojnicou, po ktorej sa okrem cestujúcich dopravoval aj stavebný materiál, ako už aj som spomenul, pošta v tomto elektrickom vozni v kométe. No a železnica vtedy slúžila iba počas leta, a nebola prevádzke cez zimu, pretože tie tatranské zimy boli naozaj kruté. Miestami napadlo 2 až 4 metre snehu, tvorili sa veľké záveje. No a časom personál si uvedomil, že práve tá kométa je pomerne silná mašinka, ako jediná zo všetkých vozidiel má nákladný prevod, takže mala pomerne veľkú ťažnú silu, no a mala nízko ťažisko, pretože skriňa je celá z dreva, len oplechovaná plechom, ale to hmotné je vlastne v pojazde, kde sú motory, kolesa, ložiska, hlavný rám. Takže železničiari vymysleli teda, že na tento vozeň bude dobre osadiť snehový pluh. No a s tým snehovým pluhom začala brázdiť tatranské kola aj v roku 1922. A odtedy vlastne aj datujeme prevádzku tatranskej železnice aj cez zimu, takže kométa práve umožnila celoročnú prevádzku tatranskej dráhy. No a tam aj dostala to svoje meno kométa, pretože rušňovodiči samozrejme sa pred sebou predbiehali, kto pôjde s ňou rýchlejšie, pretože je priama úmera, čím rýchlejšie sa sneh z trate odhadzuje, tým sa zahodí ďalej od trate a je to pluhovanie kvalitnejšie, lepšie, takže naozaj sa pretekali, kto pôjde s ňou rýchlejšie. No a tak keď tá električka nabúrala do záveja a ťahal sa za ňou chvost z víreného snehu, tak naozaj okolo
cestujúci si hovorí, no letí ako kométa. Jakou rychlostí může jet a něco z technických údajů? Mašinka je originálna, to znamená to všetko, čo je od hlavného rámu dole, motory, kolesa, prevody, to je pôvodné, tá skriňa bola prestavaná v 50. rokoch. V podstate všetky tie vozidlá železnica ako vlastný dopravný podnik prestavovala podľa svojich potrieb a jej maximálna rýchlosť je 30 km za hodinu. Druh pohonu zostal stále rovnaký, je tam odporová regulácia, sú dva trakčné motory použité na 1650 V, ktoré sa prepínajú sériovo paralelne. Má 5 druhov brzd, takže vieme brzdiť rôznymi brzdnými systémami a vynúcuje si to práve to, že jazdí na veľmi strmom spáde. Takže naozaj tie brzdy sú tu veľmi dôležité. A k tej rýchlosti by som vám ešte povedal, keď som spomenul, že má maximálnu konštrukčnú rýchlosť 30 km za hodinu, tak stala sa nám taká príhoda, kedy sme posunovali v Poprade a popri trati vedie taký chodník, kde teda sa prechádzal starší manželský pár, 80 rokov plus. No a pán sa ma teda pýtal, tak sa chcel nejako vytiahnuť pred svojou manželkou, že koľko som najviac na nej teda išiel. Tak hovorím, že 30 km je konštrukčná rýchlosť, pri technicko-bezpečnostnej skúške, keď sme na nej vykonávali, tak tá rýchlosť je zvýšená. No, tak sa mi pochválil, že on išiel na nej 70 bežne, pretože jazdil so snehovým pluhom. Takže áno, zvládla aj 70 km rýchlosť. Jste zmínil, že jezdí přes letní prázdniny, tak kolik toho najezdí třeba během toho víkendu, kdy je vlastně v plném provozu? Tak aj keď počet prevádzkových dní máme pomerne veľký, pretože jazdíme naozaj 3 mesiace každú sobotu a nedeľu, tak tým, že tá trať je pomerne krátka, tak tých kilometrov nie je až toľko, takže približne za sezónu najazdíme 1000-1500 kilometrov. S Janem Savokou jsme na prahu poslední části magazínu Vlakem Libereckým krajem. Teď bych se zeptal, kolik lidí se třeba o tu kometu stará, jak je to náročné? Stará sa o ňu naše občianske združenie, Tatranské historické električky. V našom združení pracuje približne 10 až 15 členov. Samozrejme nechodia ku nám vždy všetci naraz, ale máme to tak podelené, že máme sprievodcov, rušňovodičov, potom máme aj takých zamestnancov alebo teda pracovníkov, dobrovoľníkov, ktorí sú skrytí. To znamená, že keď je potrebné niečo vymyslieť, skonštruovať, veľmi nám napríklad takto pomáha náš kamarát a kolega Jozef Nemeček zo Zlína, ktorý nám konštruuje, kreslí, vykresí. Vďaka nemu sme dokončili pomerne náročnú opravu obidvoch prevodoviek, takže máme tie funkcie podelené a každý robí to, čo ho baví a v čom sa cíti dobrý. Je o to zájem i třeba mezi mladými lidmi? Určite tá doba sa nejakým spôsobom mení a dnes keď poviete, že treba niečo robiť dobrovoľne bez nejakú nároku na odmenu, tak to mnohých odradí, ale tí, ktorí sú skalní a tú železnicu majú v krvi a sa im to páči, tak samozrejme prichádzajú. Takže u nás je to široké spektrum od najstarších seniorov až po najmladších členov. Předpokládám, že o svezení v kometě je velký zájem. Jaký tedy je podle vás? Je dostatečný? Je hodně velký? Mění se třeba postupem let? Zvyšuje se? Určite sa zvýšil. Tatranské historické električky tým, že začali jazdiť pravidelne počas letnej sezóny, tak sa dostali do povedomia cestujúcich a dnes už sú neodmysliteľnou súčasťou Vysokých Tatier. To znamená, tie letné nostalgické jazdy sú naozaj vyťažené. Obsadení sme takmer do posledného miesta, takže čím skôr cestujúci prídu, rezervujú si miesto alebo kúpia lístok, tak tým majú väčšiu šancu sa odviesť. Je hodně návštěvníků třeba také z České republiky? Áno, samozrejme, prím tvoria Slováci, Česká republika, Poliaci, Maďari. Takže naozaj vozíme. Přes ten týden vlastně je v depu, tedy kometa, a tam se o ní staráte, připravujete ji zase na další jízdy. Presne tak, keďže jazdíme iba počas víkendov, tak v týždni máme čas na údržbu, opravy. No a práve symbolicky tým, že sme vo Veľkom Slavkove, tak môžem prezradiť aj to, že tu vo Veľkom Slavkove budujeme práve múzeum pre túto kometu. To znamená, že historické električky, tie najväčšie skvosty, Trojča, Kometa aj ostatné tu nájdu svoju strechu nad hlavou. To znamená, že nebudú si ich môcť cestujúci pozrieť iba počas nostalgických jazd, ale bude to pripravené pre nich celoročne. Takže je pred nami veľká úloha, náročná, ale malými krokmi postupujeme k cieľu. Povídejte, jak je celý projekt daleko? Ono sa to nedá povedať, že kde ako je ďaleko, alebo že v akom sme štádiu. V súčasnej dobe máme už vo vlastníctve všetky pozemky, na ktorých chceme toto múzeum postaviť. Súčasťou múzea okrem teda krytej haly bude aj kolejový triangel. Tým je stanica v Veľkom Slavkove výnimočná, že sa tu kedysi z dôvodu údržby a potrebovania otáčali električky, takže triangel a aj to miesto vytvorí vlastne takú oddychovú zónu, kde si cestujúci návštevníci, rodičia s deťmi prídu oddychnúť, pozrieť historické stroje a my pre ne hlavne vybudujeme strechu nad hlavou, pretože všetky vozidlá okrem komety stoja v Popradskom rušňovom depe pod holým nebom, prší do nich, sneží, svieti slnko a to sa tým historickým mašinkám neľúbi. A přání, kdybyste chtěli to muzeum otevřít, nebo kdybyste chtěli, aby to muzeum bylo otevřené? Tak nie je to všetko závislé hlavne iba od nás, ale vstupuje do toho hlavne obec Veľký Slavkov so svojím územným plánom, ktorý nám samozrejme vychádza ústrety, ale sú to náročné procesy, kde povedal by som, že tá stavba samotná je už len takou si odmenou za to, by sme zvládli vlastne celý legislatívny proces a administratívny, takže nezdávame sa, bojujeme a snad sa nám to podarí. Vážení cestujúci, Tatranská Lomnica, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu a nech sa páči, môžete vystupovať. Ďakujeme. Ďakujeme.
A to už byl závěr našeho dnešního povídání magazínu Vlakem Libereckým krajem. Tentokrát jsme se vydali až do Vysokých Tater a naší závěrečnou stanicí byla Tatranská Lomnica. Pavel Petr vám přeje ničím nerušený poslech dalších pořadů ve vysílání Českého rozhlasu Liberec.